Prichádzame k bodu 12 a to je stanovisko Súdnej rady Slovenskej republiky k mediálnym útokom na sudkyňu Vieru Hadrbulcovú. Nasledovný bod programu som dala zaradiť, respektíve zaradila do programu 12. zasadnutia Súdnej rady v roku 2024 poukazom na článok v denníku N, ktorý bol zverejnený 6. decembra 2024 a týkal sa sudkyne Viery Hadrbulcovej a jedného jej rozhodnutia, teda konkrétne neodkladného opatrenia navrhovateľa, tak ako to vyplýva z mediálnych informácií Daniela Bombica, ktoré spochybňujú tieto veci v tom článku, spochybňujú osobu sudkyne. A vysvetlím to podrobnejšie, nebude to dlhé, ale vysvetlím to na konkrétnych veciach. Tento článok, konkrétne článok šéfredaktora denníka N 6. decembra 17:31 bol zverejnený na webe denníka N, kde tento článok začína. Tomuto článku predchádzal ešte z toho istého dňa 17:29 článok Dušana Mikušoviča na tom istom webe, kde on informoval, že 5. decembra večer dostali to rozhodnutie, takže mali ho k dispozícii. 2 minúty na to bol teda zverejnený článok šéfredaktora denníka N Matúša Kostolného, ktorý začína tie prvé odseky. Nepotrebujeme rozhodnutie súdu, aby ste vedeli, že je niekto fašista. Nepotrebujete rozhodnutie súdu, aby ste vedeli, že taký človek je nebezpečný. Nepotrebujete rozhodnutie súdu, aby ste vedeli. Štát sa rozhodol chrániť Daniela Bombica, ktorý roky hajluje. Vraj má právo na prezumciu neviny a žiaden súd ešte nerozhodol. Bombic je hrozbou, ale tou je aj rozhodnutie súdu. Sudkyňa Viera Hadrbulcová, ktorá štát zastupuje, tento prostredníctvom nej stratil súdnosť a chráni násilníka. Na tento článok samozrejme, keďže máme vlnu anonymných názorov a dobu vlnu anonymných názorov nielen na Slovensku, tak sa spustili komenty. Budem ho citovať, aby bolo každému jasné. Ide o koment, oni potom boli niektoré zmazané, čím aj denník neskôr argumentoval, k tomu sa dostanem. Viera Hadrbulcová je obyčajná predajňa štetka a všetci poctiví sudcovia, poctiví s tvrdými na konci, by sa mali hrubá urážka ozvať. Takýchto komentárov tam bolo viacero. Po tom, čo som komunikovala s viacerými z vás, teda skoro s každým z vás, ktorí ste sa mi iniciatívne ozývali, a nie len to, ozývali sa mi aj jemne povedané nahnevaní sudcovia, ozývali sa mi znechutení advokáti. Komunikovala som s viacerými z vás aj o tom, že zaradím tento bod na dnešné zasadnutie a nie len to, keďže sa na mňa obracali neformálne, aby to nevyznelo, že som dostala nejaké otázky, na ktoré som neodpovedala aj novinári. Ja som vám oznámila, že vydám krátku tlačovú správu, vedeli ste o tom už v sobotu na obed, s tým, že tento bod zaradím. Tak som si dovolila vydať správu, kde tlačová správa znela: predsednička Súdnej rady Slovenskej republiky Marcela Kosová k hrubým útokom na konkrétnu sudkyňu, ktoré sú publikované v denníku N, pripomína, že je veľmi nebezpečné, keď sa v konkrétnom médiu obsahom článku burcuje verejnosť nenávistným útokom na sudcu a zároveň sa verejne oznamuje, že rozhodnutia súdov nie sú potrebné a nie je potrebné ich rešpektovať. Novinár musí rešpektovať základné princípy právneho štátu a všeobecné morálne princípy. Marcela Kosová pripomína etický kódex novinára, v ktorom stojí, že novinár nepodnecuje priamo ani nepriamo akúkoľvek nenávisť. A oznámila som teda, že to bude predmetom dnešného zasadnutia. Medzi tým vyšli ďalšie 2 články v denníku N, teda okrem toho 6. decembra. Vyšli ďalšie 2 články z pera šéfredaktora a opäť z pera pána Šnídla. A to bolo 9. decembra 1.10.26 a druhý 9. decembra 17.31. V tom článku z 9. decembra 10.26 pán šéfredaktor uvádza, že názov je: Rasista je rasistom aj bez rozsudku. Stačí, že hovorí o vyhladení Židov a hajluje. V tom texte sa píše: predsednička Súdnej rady Marcela Kosová aj minister spravodlivosti tvrdia,
že denník N nerešpektuje rozhodnutie súdu. Predsednička súdnej rady nám vyčíta, že burcujeme verejnosť nenávistným útokom na súdkyňu Vieru Hadrbulcovú. Nič také sme nerobili. Kritika rozhodnutia súdu nie je navádzaním na útoky. Celý ten článok máte k dispozícii z toho 6. decembra, tak viete si urobiť, myslím si, že ste spôsobili svoj názor, kde je tam kritika rozhodnutia súdu a či ide o útok. Svoj hnev teda uvádzajú, že diskusiu vypli a urobili tak preto, lebo rešpektujú rozhodnutie súdu a nechcú dávať priestor. Nič také nenapísal, že netreba rešpektovať a nie sú potrebné. Na to, aby človek mohol o niekom inom povedať, že je rasista, fašista, násilník, nepotrebuje rozhodnutie súdu. Rešpektuje aj to, že si vyberám, ktorých súdcov sa zastanem a kedy sa ozvem. Predovšetkým ja som v tej tlačovej správe, ktorú som vydala, hovorila o tom, že nie je správne, ak sa burcuje verejnosť nenávistným prejavom. Ja som nikde nenapísala, že nie je správne, že denník N napísal článok, na ktorý zareagovali diskutujúci, pretože burcovanie verejnosti k nenávistným prejavom môže mať také parametre aj vtedy, ak nikto takto nezareaguje, pretože my nevieme, či niekto nečaká na doktorku Hadrbulcovú alebo na nejakého iného sudcu, v ktorého očiach nejakého človeka je každý takýto sudca nehodný a ochraňuje fašistov a nezačne pri najlepšom nadávať niekde pred súdom alebo kdekoľvek inde. Ja podotýkam, že v tej tlačovej správe som sa ani len nedotkla obsahu rozhodnutia, ani som nenaznačila, či je alebo nie je pán Bombic fašista, ani som neobhajovala to, že či niekto môže hajlovať, nemôže hajlovať, alebo čo. Ja som hovorila všeobecne o tom a je mi úplne jedno, o aké rozhodnutie súdu ide, že rozhodnutia súdu sa musia rešpektovať a sú na to zákonné prostriedky, ako na ne reagovať. Pripomínam, že denník N je účastníkom konania v tejto veci a hoci v tých článkoch uvádza, že ešte nebolo rozhodnuté vo veci samej. Ak som si prečítala to rozhodnutie o neodkladnom opatrení, ktoré samotný denník N zverejnil na konci toho článku, tak teda ja som trestniačka, ale z obsahu toho mi vyplýva, že tam nie je žiadna žaloba na rozhodnutie o veci samej, pretože z obsahu toho neodkladného opatrenia vyplýva, že to rozhodnutie je definované do skončenia právoplatných trestných konaní. Vôbec sa tam nehovorí o budúcich trovách, alebo neviem, aké všetky náležitosti máme takéto rozhodnutie. Čiže z toho mi vyplýva, že žiadna žaloba tam nie je. Toto je rozhodnutie, voči ktorému, ak je nesprávne, tak na základe toho, že už denník N v 4 článkoch oznamoval celému ľudu, že využije opravný prostriedok, tak to krajský súd zruší. Ak je správne, tak to krajský súd potvrdí. To je celé. A je mi úplne jedno, aké ide rozhodnutie. Rozhodnutie súdu. To, že mi volali nahnevaní advokáti, nemá súvisť len v tom článku, ale má to súvisť aj v tom, ako reagoval jeden z ich oficiálnych kolegov, a to je, asi vieme kto, doktor Peter Kubina, ktorý napísal: ak som si správne prečítal to hanebné neodkladné opatrenie, tak zakazuje novinárom nazývať obyvateľa londýnskej pivnice antisemitom, extrémistom a neonacistom. Keďže slovenčina je jazyk írečitý a pestrý, pozná aj hodnotiace úsudky, ako napríklad neokrôchanec, chrapuň, hovedo, omyl prírody či ľudský odpad, na ktoré sa rozhodnutia súdu nevzťahuje a tak ďalej. Nech však večná hanba zostane na všetkých, ktorí mu dopomohli na tento svet. Čo sa týka toho rozhodnutia, a dúfa, že upadne do zabudnutia. Takže forma tohto vyjadrenia naštartovala advokátov. Či toto je spôsob človeka, ktorý má obhajovať. To, že sa vyjadrovali viacerí novinári, je samozrejme, lebo čo? Treba útočiť, keď sa niekto ozve a ochraňuje justíciu, lebo však justícia, čo? Treba ju zakopať. To, že pani Zuzana Kovačič-Hanzelová má nejaký záujem na skončení tejto veci, ja jej vôbec neberiem. Na to právo má. Ale ak teda prosíš, alebo tvrdíš, že na extradíciu pána Bombica sa čaká nekonečne dlho, tak by sa mala opýtať na tú krajinu, ktorá ho má vydať. Tam by sa mala obrátiť, nie na Slovensko, pretože ak vieme,
tak vydanie záleží, teda kto s tým pracujete, nie je úplne celkom na tej krajine, ktorá žiada vydať takúto osobu. Teda neviem si predstaviť, že ako by mala pani sudkyňa vyhodnotiť túto skutočnosť. Samozrejme, že ako inak, ozval sa, teda okrem denníka N, ozval sa aj týždeň.sk. Pán Martin Mojžiš, ktorý má v týždni na starosti rubriky Veda a šport a ako sám o sebe píše, vie sa celkom slušne nahnevať, napísal článok pod názvom Na obranu Marcely Kosovej. Uviedol: šéfredaktor denníka N. Matúš Kostolný napísal k Hadrbulcovej uznesenie článok. Kosovu tento fakt zrejme prekvapil. Asi očakávala, že to prejdú mlčaním. Neočakávala som, že to prejdú mlčaním. Očakávala som, že ak sa ozvú, tak to bude vecná kritika a nie bohapustý útok na sudkyňu a spájanie sudkyne s fašizmom. Buď v šoku z tohto prekvapenia, alebo v dôsledku elementárnej neschopnosti čítania s porozumením, Kosová považuje tento text za hrubé mediálne útoky na sudkyňu Vieru Hadrbulcovú, pričom novinári vraj nesmú spochybňovať základné princípy právneho štátu. Pán novinár, ak teda má problém s tým, že novinári vraj nesmú spochybňovať základné princípy právneho štátu a podľa neho môžu, tak by som mu odporúčila, aby si pozrel etický kódex novinára, pretože toto, čo ja som uviedla v tej tlačovej správe, sa nachádza v etickom kódexe novinára. A nech sa obráte teda na Slovenský syndikát novinárov, ktorý tento etický na tomto participoval alebo ho dokonca vytvoril, že toto sa tam má vyhodiť, lebo citujem: novinár a objekt jeho záujmu, to je to v tej časti, bod 4. Novinár rešpektuje základné princípy demokratického a právneho štátu, ústavný poriadok Slovenskej republiky, ako aj platné právo a všeobecné morálne princípy. Takže nie vraj, ale je to v etickom kódexe novinára. Citujem: a predsedkyňa súdnej rady môže písať nezmysly, ktoré spochybňujú predsedkyňu súdnej rady? Kosová nám totiž podáva veľmi jasnú správu o stave slovenského súdnictva a je dobré, že to ako predsedkyňa súdnej rady robí. Prečítajte si Matúšov článok, asi myslí Kostolného, lebo ja neviem, či sa krstným menom volajú novinári, a potom Kosovej vetu. Je veľmi nebezpečné, keď sa v konkrétnom médiu obsahom článku burcuje verejnosť nenávistným útokom na sudcu a zároveň sa verejne oznamuje, že rozhodnutia súdov nie sú potrebné a nie je potrebné ich rešpektovať. No, takže takto. Viem čítať s porozumením a dokonca, ak novinár napíše o tom, že nie som schopná čítať s porozumením ani spisy, mal by mať k tomu, ak je to teda novinárska práca, lebo takto sa pristupuje k sudcom. Nie, že by som bola nejako osobne dotknutá pánom Mojžišom, ale takto sa pristupuje k sudcom. Ak teda chce povedať, že neviem čítať spisy, to znamená, neviem rozhodovať, keďže neviem čítať s porozumením. A ak toto novinár má právo si to o mne samozrejme myslieť, ale má na to mať podklady. Pracujem na Krajskom súde 10 rokov, to znamená, Krajský súd je odvolací súd a rozhodujeme s konečnou platnosťou. O mimoriadnych opravných prostriedkoch voči mojim rozhodnutiam rozhoduje Najvyšší súd. Tam je obraz toho, ako rozhodujem, či viem čítať spisy a či viem rozhodovať, koľko úspešných dovolaní za tých 10 rokov v mojich veciach bolo podaných na Najvyšší súd. 0. Pokiaľ ide o to, že asi nemusíme chcieť od každého novinára alebo osobu, ktorá sa nazýva novinárom, aby pracoval s faktami, aby písal články, ktoré majú nejaký podklad, aby neurážal respondentov, aby to nebolo len vyplutý hnev, hoci sa teda ľahko nahnevá, ale hnev nie je dobrý radca, minimálne pri písaní článkov. A ak nechceme od neho, aby poznal etický kódex novinára, alebo spochybňuje to, čo je v ňom napísané, a je to môj problém, že ja to tam dávam, tak ja by som poprosila pánov novinárov. Myslím si, že je celkom legitímne chcieť, aby ste vedeli aspoň po slovensky. Po slovensky nie je predsedkyňa, ale predsednička. 3-krát je tam uvedené predsedkyňa, zámerne som to čítala. Ja neviem, či tam nemajú jazykovú korektúru alebo kto, ale prosím vás, píšte, čo chcete. My si o tom myslíme svoje, ale aspoň nech je to po slovensky. Takže toto bol dôvod, pretože neodkladné opatrenie je vykonateľné momentom jeho vydania.
Nemusíme čakať na právoplatnosť. Nemusí tam byť žaloba vo veci samej. Odteraz to platí. To, že či rešpektoval alebo nerešpektoval denník N toto neodkladné opatrenie tými článkami, to nie je náš problém. To nech si rieši niekto iný. Ale to, že obsah toho článku nie je vecná kritika, burcuje k ľudí nenávisti, lebo spája konkrétnu súdkyňu bezbreho a bezdôvodne fašizmom. Veď si pozrite len nadpis toho článku. Ak budú súdy chrániť fašistov, my budeme chrániť pravdu a spravodlivosť. To, že je to v rozpore s etickými pravidlami novinára, na to je syndikát novinárov, ktorý dokonca vie ukladať sankcie, a to je sankcia tlačovej digitálnej rady v rozhodnutí, ktorým konštatuje nejaké porušenie, a predstavte si, oni vedia vydávať aj predbežné opatrenia. To som sa dočítala. Takže asi aj tam funguje nejaký takýto systém. Takže o tom toto celé je. O tom, že dajte vecnú kritiku, o tom, že polemizujte s rozhodnutím súdu, ale neurážajte sudcov. A môžete potom písať 4 články, ako ste vymazali komentáre. V tých ľuďoch tá nálada je. Vyburcovali ste ich k tomu. A či to napíšu do komentárov, alebo si to povedia medzi sebou susedia, alebo s tým pôjdu do ulic, alebo budú pred nejakým súdom a si to odniesie nejaký iný sudca, alebo táto konkrétna sudkyňa. To je to, čo je následok takýchto článkov. Otváram rozpravu. Ajče Brúžinec. Ďakujem za slovo. Ja si myslím, že čo sa týka denníka N, ktorý doposiaľ vieme, akým spôsobom písal o niektorých sudcoch, s ktorými sa rozhodnutiami sa tento denník alebo konkrétni novinári nestotožňovali. Prekročil v tomto prípade už absolútne všetky červené čiary. Myslím si, že v prípade denníka N ide už skutočne o recidívu. Dovolím si pripomenúť, myslím, že to bol rok 2023, keď sa nejaký dôchodca mailom vyhrážal moderátorke pani Jančkárovej a v súvislosti s tým trestným stíhaním, ktoré išlo voči tomuto pánovi, vtedy, myslím, že to bol opäť pán šéfredaktor Kostolný, myslím, že s nejakým ďalším, ak si dobre pamätám, volal sa Brunovský. Títo dvaja páni si dovolili spochybňovať intelektuálnu úroveň sudcu, ktorý vo veci rozhodoval, a to bol Braňo Harabín mladší. Dokonca sa jeden z nich vyjadril, myslím, že to bolo áno v podcaste pani Tódovej, kde sa opýtal jeden z nich, či teda ten Harabín, čo má spoločné s Harabínom. Bolo mu odpovedané, že je to jeho syn, a týmto bolo pre pána Brunovského vybavené. Lebo zareagoval tak, že a tým bolo povedané všetko. Keď už sa tu spomínalo, čo všetko popísal denník N o tom, ktorom sudcovi, tak nie, že by som bola sebastredná, ale keďže ide o pána Kostolného, pána šéfredaktora tohto príčetného a slušného plátku, ako nám tu povedala jedna sudkyňa, ktorá má partnerský vzťah s novinárkou z tohto denníka, tak pán Kostolný dňa 5.8.2023 na YouTube kanáli denníka N bol uverejnený teda rozhovor s názvom Kostolný koník. Slovensko nemôže byť také beznádené, aby prieskumy viedol Smer. Bolo to natáčané v sídle vydavateľstva tohto denníka a v tomto rozhovore položil moderátor otázku, ktorá sa týkala verejne známeho občianskoprávneho súdneho sporu, v ktorom nadobudlo právoplatnosť rozhodnutie, ktorým súd zaviazal poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Alojza Baránika zaplatiť mne ako žalobkyni. Pán Kostolný, nie som Erenová, volám sa Ajše Pružinec Eren. Na margo toho, ako ovládate gramatiku slovenskú, mohli by ste si aj zapamätať, ako sa konkrétni ľudia, o ktorých píšete, volajú. Pokračujem. Nemajetkovú újmu vo výške 70 000 eur
pre viaceré týmto poslancom prezentované lživé výroky, ktorými hrubo zasiahol do mojich osobnostných práv, chránených článkom 19 Ústavy Slovenskej republiky, ako aj paragrafom 11 a následujúcich občianskeho zákonníka. Prečo vás zdržiavam? Reakcia pána Kostolného, a musím to citovať. Tak prvá vec je, že aj keby to nepovedal v parlamente, tak pre mňa je to rozhodnutie dosť prekvapivé, lebo je to dosť vysoká suma za to, že povedal vec, ktorú pani sudkyňa svojim správaním dáva dosť veľký priestor na to myslieť si, že nie vždy postupovala úplne ideálne a jej prezentácia verejná, ja by som si trúfol povedať, že nie je veľkou hviezdou slovenského súdnictva a spravodlivosti. A teraz ten moment, či v parlamente alebo nie v parlamente, tak tam je viacero rozhodnutí, kde vlastne napriek tomu, že zaznejú výroky v parlamente, tak sa majú posudzovať, to sa mi zdá, že je v poriadku a že vlastne aj poslanci majú mať zodpovednosť za to, že hovoria to, čo hovoria. Skôr ma trápi, že po chvíľke, keď sa zdalo, že aj v súdnictve prebehne nejaký typ spamätania sa, uvedomenia sa a odvahy pomenovať, že aj medzi sudcami sú ľudia, ktorí sa nesprávali a nesprávajú slušne, nekorupčne, tak to ako keby úplne zapadlo a sudcovia sa navzájom držia a vlastne čokoľvek sa stane, tak vlastne sudcovia sú úplne samostatná kategória ľudí a toto je čiastočne, ja to vnímam, že to je čiastočne tento prípad. Tento rozhovor je doposiaľ verejne dostupný pod tým linkom, ktorý je tam uvedený a ako som sa pozrela, má našťastie iba 27 000 pozretí od minulého roka. Chcem tým povedať, že pán Kostolný nie prvýkrát, ale aj v mojom prípade spochybnil dokonca právoplatné, nejako v prípade tohto neodkladného opatrenia, ktoré je zatiaľ iba vykonateľné, súdne rozhodnutie, spochybnil moju morálnu a sudcovskú integritu, naznačil a opätovne verejnosti podsúva, že som v spore nemala byť úspešná. To je spochybňuje rozhodnutie súdu, pretože podľa jeho verejne prezentovaného názoru svojim správaním, ktoré pochopiteľne bližšie, ale nekonkretizuje, dávam dosť veľký priestor na to myslieť si, že som nie vždy postupovala úplne ideálne a trúfa si dokonca povedať, že nie som veľkou hviezdou slovenskej justície a súdnictva. Nikdy som sa, pán Kostolný, do tejto pózy nepasovala a naznačuje, že sa sudcovia napriek chvíľkovému zdaniu nespamätali, keďže nenašli odvahu pomenovať tých sudcov, ktorí sa nesprávali a nesprávajú slušne a nekorupčne. Ja si myslím, že denník N úmyselne ignoruje fakt, že sudcovia tvoria chrbticu materiálneho právneho štátu. Ale ako vyplýva z jeho publikačnej činnosti, v prípade, ak rozhodnutie súdu je v názorovej zhode so skupinou, ktorá iba vybraných sudcov považuje za elitných, tak je aj sudca v poriadku a je exkulpovaný aj v prípade, ak označí svojich kolegov za svine, obžalovaného prirovná k svojmu psovi a podobne, lebo takýto sudca mediálnemu linču tohto denníka podrobený nie je. Ja som ilustrovala iba 3 prípady. Pani doktorku Hadrbolcovú, pána doktora Harabína a napokon seba. Zopakujem, že podľa môjho názoru v prípade denníka N ide naozaj o recidívu, k čomu sa vždycky pripája jeden konkrétny advokát, ktorý sa volá pán Kubina. Ja som naozaj prekvapená, že tak ako my, ako ústavný orgán sudcovskej legitimity, ktorý máme teda aj povinnosť ochrániť sudcov, na ktorých je spustený takýto bezprecedentný mediálny lynč, kde je sudca naozaj prirovnaný k osobe, ktorá chráni fašistu. A ja nechápem, že nechápe pán Kostolný, čo týmto titulkom vôbec vyvolá, pretože on ako absolvent žurnalistiky presne vie, ako napísať článok.
tak, aby zaujal čitateľa. Čiže do titulku dám presne to, čo chcem, aby ho upútalo toho čitateľa. A čitateľ už potom ani nemá čas, ani sa mu nechce čítať ďalej. Stačí mu to, že sa dozvie, že slovenské súdy chránia fašistu, za ktorého si dovolí denník N označiť kohokoľvek, na koho si teda on zmyslí. V tomto prípade tohto nepravoplatne nie je ešte ani odsúdený, ešte ani konanie nezačalo, čiže keď sa bavíme o prezumpcii neviny, tak denník M predpokladám, že ani nevie, čo tieto slova znamenajú. A to ich nechcem urážať, pretože keby poznali podstatu, význam tohto slovného spojenia, tak si takéto niečo nedovolia. Tak ako citovala pani predsednička súdnej rady jednotlivé články etického kódexu novinára. Ja som si tu na niektoré vypichla tiež. Nebudem to už opakovať. Myslím si, že okrem toho, že porušili etický kódex novinára, naozaj svojim článkom nemohli nevedieť, akú u svojich čitateľov vyvolajú reakciu. Reakcia sa dostavila. Pani sudkyňa bola označená za predajnú štetku čitateľom, nie pánom Kostolným. A ďalším vulgarizmom boli poctiví sudcovia Slovenskej republiky vyzývaní na to, aby sa ozvali. Predpokladám, že medzi tých poctivých sudcov tento čitateľ neradí nás, ktorí sedíme na tejto strane. Napriek tomu sa ozývame, ale opačne, ako si pán čitateľ myslí. A som presvedčená o tom, že musíme prijať obhajobné stanovisko vo vzťahu k pani sudkyni a odsudzujúce stanovisko vo vzťahu k autorovi tohto článku a nielen vzhľadom na tento článok, ale aj to, čo mu za posledné roky predchádza opakovane. Ďakujem. Ďakujem. No ten clickbait to je klasická manipulatívna technika, kde tí ľudia ani nečítajú obsah. Keby aj ten článok bol korektný, čo nie je, tak už ak je takýto nadpis článku, novinári počítajú s tým, že stačí, oni to aj tak volajú clickbait. Proste iba ten nadpis je dôležitý, ale tu je bohužiaľ aj ten obsah. Martin Bezák, potom Peter Bebej. Ďakujem za slovo, pani predsedníčka. Takže si to zhrnieme. Šéfredaktor denníka N, Matúš Kostolný, uviedol, že rozhodnutie sudkyne Hadr-Blucovej rešpektuje, ale nemôže sa s ním stotožniť. Pán Kostolný následne ukázal, ako v denníku N vyzerá rešpektovanie súdnych rozhodnutí a prezumcie neviny, keď napísal, že, citujem, nepotrebujete rozhodnutie súdu, aby ste vedeli, že je niekto fašista, neonacista, extrémista, antisemita. Nepotrebujete rozhodnutie súdu, aby ste vedeli, že taký človek by mal byť potrestaný. Podľa názoru pána Kostolného je rozhodnutie sudkyne Hadr-Blucovej hrozbou. Sudkyňa Hadr-Blucová sa podľa pána Kostolného pridala k vláde v znásilňovaní spravodlivosti, chráni extrémistu a chce denníku N zavrieť ústa. Len pripomínam, že takto sa vyjadrila o sudkyni Hadr-Blucovej aj rozhodnutí osoba reprezentujúca účastníka súdneho konania, v neprospech ktorého sudkyňa Hadr-Blucová rozhodla. Pán Kostolný použil osvedčenú manipulatívnu taktiku, keď v úmysle spochybniť morálnu integritu sudkyne Hadr-Blucovej, jej nezávislosť a nestrannosť, onálepkoval túto sudkyňu bez akýchkoľvek dôkazov ako pomocníčku vlády, ktorá jej pomáha znásilňovať spravodlivosť, a denník N, ktorému šéfuje ako posledného obrancu tej jedinej pravdy, rozumej pravdy denníka N, ktorému chce vláda prostredníctvom sudkyne Hadr-Blucovej zalepiť ústa. Ako každá správna rozprávka, aj rozprávka od pána Kostolného teda opisuje súboj dvoch nezmieriteľných síl, dobra a zla. Samozrejme, keďže denník N v tejto rozprávke reprezentuje ako inak dobro, sudkyňa Hadr-Blucová musí reprezentovať zlo. Rovnako ako v rozprávke, aj v článku pána Kostolného je dobro aj zlo absolútne. Vo svete pána Kostolného preto neexistuje akákoľvek možnosť, že by sudkyňa Hadr-Blucová rozhodla podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia nestranne a podľa zákona. Jej rozhodnutie musí byť prejavom číreho zla, diabolského plánu vlády, ako zničiť denník N a zadusiť tak posledný plamienok nádeje, že sily dobra na Slovensku zvíťazia. To, čo je na Slovensku dobré,
zákonné, spravodlivé, kto je hrdina a kto naopak zločinec, samozrejme neurčuje zákon a súdy, ale pán Kostolný a denník N. Denník N preto nepotrebuje vo svojich úsudkoch vyčkať rozhodnutia odvolacieho súdu, ako správne pripomenula aj pani predsedníčka. Je predsa ohrozená demokracia a najmä denník N. Je preto potrebné strieľať rýchlo, od pása a do tmy. Čo na tom, že pri tom trafíme aj do profesionálnej cti sudkyne Hadrbulcovej, keď sa rúbe les, lietajú triesky. Denník N v boji za dobro, to jeho samozrejme, prichádza s ďalším šokujúcim odhalením. Redaktor tohto denníka Dušan Mikušovič poukazuje na to, že sudkyňa Hadrbulcová rozhodovala aj spor medzi poslancom Blahom a spoločnosťou ESET a tiež spor medzi sudkyňou Pružinec RN a exposlancom Baránikom. Tieto spory si sudkyňa Hadrbulcová dovolila rozhodnúť v neprospech spoločnosti ESET a pána Baránika. Pán Mikušovič ďalej nepíše, aký vecný súvis majú tieto spory s rozhodnutím sudkyne Hadrbulcovej, spore pána Bombica s vydavateľstvom denníka N. Nepíše ani to, v čom majú byť rozsudky, ktoré sudkyňa Hadrbulcová v týchto sporoch vydala vecne nesprávne alebo nezákonné. To ani nemusí. V denníku len majú jasno. Poslanec Blaha a sudkyňa Pružinec RN sú na strane zla a preto žiadny čestný sudca predsa nemôže ich žalobám vyhovieť. Umberto Eco vo svojej knihe Vytváranie nepriateľa opisuje manipulatívne mediálne techniky, ktoré majú odvrátiť pozornosť od podstaty veci a dehonestovať osobu, ktorú médiá označia za nepriateľa. Praktickú aplikáciu tejto manipulatívnej mediálnej techniky ukazuje Eco na prípade sudcu Messiana, ktorý uznal Berlusconiho spoločnosť Feninvest vinnou z korupcie pri preberání koncernu Mondadori. Onedlho potom tohto sudcu tajne nahrali novinári z televíznej stanice Kanál 5, ktorá patrila do Berlusconiho mediálneho impéria pri bežných každodenných činnostiach a reportáž o ňom nazvala ako výstrelky. Eco nazýva túto manipulatívnu techniku ako poukazuje na tom, že krása tohto šumu spočíva v tom, že čím je hlučnejší, tým menej človek dáva pozor na to, čo je podstatou veci, o ktoré médiá informujú. Ako Eco uvádza, prípad sudcu Messiana je exemplárny, pretože tento sudca neurobil nič iného, než že fajčil, išiel k holičovej a mal pritom na nohách tyrkysové ponožky. Čo postačilo na to, aby táto informácia zaplnila stránky novín na 3 dní. Podrobnosť medzi manipulatívnymi technikami, ktoré televízna stanica Kanál 5 použila v prípade sudcu Messiana a spôsobom, akým denník N informoval o rozhodnutí sudkyne Hadrbulcovej, je samozrejme čisto náhodná. A teraz späť k mýtickému boju denníka N so zlom. Našťastie, denník N na barikáde proti zlu a temným silám nestojí sám, čo teda pán Kostolný nezabudne čitateľom dôrazne pripomenúť. Na jeho strane stojí ono mýtické spoločenstvo spravodlivých Daniela Lipšica, tvorené pár vyvolenými operatívcami, vyšetrovateľmi, prokurátormi a sudcami. Aj toto spoločenstvo sa preto sudkyňa Hadrbulcová rozhodla zničiť. Podľa pána Kostolného je totiž jej rozhodnutie, citujem, presne z takého sveta, ako snaha nahovoriť nám, že Čurilovci sú zločinci, i keď v skutočnosti zločincov chytali, že špeciálni prokurátori sú podvodníci, i keď podvodníkov zatvárali, že novinári klamú, i keď v skutočnosti píšu pravdu. Pána Kostolného v jeho spravodlivom rozhorčení a boji za dobrú a šťastný nový svet osídlený len silami svetla nemôže nijak vyrušiť skutočnosť, že viacerí členovia jeho vysneného spoločenstva spravodlivých boli disciplinárne postihnutí za skutky, ktoré s riadnym výkonom funkcie prokurátora alebo sudcu nemajú nič spoločné. Viaceré ich rozhodnutia v medializovaných kauzách, na ktorých výsledkom mala záujem predchádzajúca vláda a aj média, akým je denník N, boli pre závažný zásah do základných práv a slobod obvinených zrušené Ústavným súdom Slovenskej republiky alebo ich rozpor s dohovorom konštatoval Európsky súd pre ľudské práva. O tom sa v rozprávkach nepíše. Veď ako sme si už povedali, dobro a zlo je v nich absolútne. Aj tieto právoplatné rozhodnutia vnútroštátnych a medzinárodných súdov sú preto zrejme vo svete denníka N len výronom zla a temných síl. Podobné je to aj s nahrávkami zabezpečenými v trestnom konaní na základe príkazu súdu, na ktorých sa policajti protežovaní denníkom N dohadujú, ako na základe úradných záznamov a realizačného návrhu, ktorí v danom čase neexistovali,
teda bez akýchkoľvek dôkazov napísať uznesenie o vznesení obvinenia osobám, ktoré ich vyšetrovali pre podozrenie zo závažnej trestnej činnosti, ktorej sa mali dopúšťať ako predstavitelia ozbrojeného bezpečnostného zboru. Samozrejme tak, aby vec spadala do pôsobnosti úradu špeciálnej prokuratúry. Pána Kostolného a denník N v slepom boji za spravodlivosť nevyrušilo ani to, že boli upozornení na to, že zverejňujú nepravdivé tvrdenia bývalého špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica a obvineného Čurilu o tom, že nahrávky, ktoré usvedčujú konkrétnych prokurátorov bývalého úradu špeciálnej prokuratúry eufemisticky povedané, nie moc prívetivého zaobchádzania s podozrivými osobami, boli manipulované. Svedomie sa v novinároch denníka N nepohlo ani potom, ako boli konfrontovaní s objektívnym dôkazom, ktorý nimi rozširované nepravdivé tvrdenia vyvracal. Toľko zo sveta denníka N a rozprávok o boji dobra a zla. A teraz späť do krutej reality. Nikto nebráni médiám informovať verejnosť o dianí v súdnictve a kritizovať súdne rozhodnutia. Nie je vhodné ani paušalizovať. Je mnoho novinárov, ktorí informujú o justícii a jej rozhodnutiach síce kriticky, ale robia to vecne a objektívne. Je však potrebné uvedomiť si, že mass médiá sú štvrtou mocou v štáte, ktorá významným spôsobom ovplyvňuje verejnú mienku a nálady v spoločnosti. Ako sa teda vysporiadať s tým, ak niektoré z nich zneužívajú svoje postavenie a mediálnu moc na podkopávanie autority štátnych inštitúcií? Osočovanie svojich názorových oponentov a presadzovanie svojich záujmov za akúkoľvek cenu? Obávam sa, že obyčajné deklarovanie tejto skutočnosti uznesením Súdnej rady Slovenskej republiky nebude postačovať. A nebude mať teda žiadny účinok. Potom svedčí aj skutočnosť, a to už tu aj pani predsedníčka spomínala, že istý novinár, ktorý si nezaslúži robiť reklamu vo verejnom priestore, označil predsedníčku Súdnej rady potom, ako sa verejne ohradila voči útoku denníka N na sudkyňu Hadr-Bulcovú za osobu, ktorá mudruje a nemá elementárnu schopnosť čítať s porozumením. Podľa môjho názoru v takomto toxickom mediálnom prostredí je potrebné brániť inštitúcie systémovo. A preto okrem toho, že zahlasujem za navrhované uznesenie, ako člen stálej legislatívnej komisie Súdnej rady dám tejto komisii podnet na to, aby spracovala pre Súdnu radu legislatívny návrh, ktorého cieľom teda bude zriadiť samosprávnu organizáciu novinárov, ktorá bude reálne spôsobila sankciami vynúcovať od svojich členov dodržiavanie základných zásad novinárskej práce, rovnako ako je tomu napríklad u advokátov, notárov, sudcov alebo iných povolaní, ktorých výkon si vyžaduje zodpovednosť náležitú. Rovnako bude cieľom tohto legislatívneho návrhu novelizácia ustanovení občianskeho zákonníka o osobnostných právach fyzickej osoby a dobrej povesti právnickej osoby, ktoré by sa doplnili o právnu úpravu, podľa ktorej ak osoba, ktorá vydáva periodickú publikáciu, čiže ľudovo povedané médiá, za účelom dosahovania zisku spôsobila výrokmi zverejnených periodickej publikácií závažný zásah do osobnostných práv inej osoby, bude takýto škodca povinný poskytnúť poškodenému primárne finančné zadosťučinenie vo výmere podľa odôvodnenej úvahy súdu, ktorej spodná hranica však nebude môcť byť nižšia než určité percento ročného obratu tohto škodcu. Rovnako bude potrebné, aby právna úprava časovo koncentrovala súdne konanie a o ochranu osobnosti tak, aby zásade do nich súdy reštituovali včas, pretože neskoro poskytnutá ochrana v takýchto prípadoch nielenže nie je žiadnou ochranou, ale sekundárne traumatizuje osobu poškodenú zásahom. Na záver chcem apelovať na všetkých, aby chránili inštitúcie. Ako ďaleko to môže dospieť, ak sú inštitúcie spochybňované neustálými mediálnymi útokmi, sme naposledy mohli vidieť na námestí v Handlovej. U sudkyne Hadr-Bulcovej to našťastie zostalo len pri nenávistných útokoch na internete, kde už ako bolo spomínané, ju anonymné osoby označujú napríklad za predajnú štetku. Je to potrebné povedať, je to vulgarizmus, ale niekedy tá verejnosť tiež potrebuje, aby dostala takú tú povestnú packu a aby sa teda ako keby prebudila a zistila, že o čom sa tu naozaj rozprávame. Ja zároveň dúfam teda, že tieto útoky na sudkyňu Hadr-Bulcovú a iných sudcov, ktorí si dovolia vydať rozhodnutie, ktoré bude v rozpore s predstavami niektorých teda našich médií, nebudú gradovať do fyzických útokov. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, ja len krátku reakciu. Budiš, keby sa médiá cítili ako štvrtá moc v štáte. Ale niektoré médiá sa cítia ako jediná moc v štáte a tam je problém. A trošku by si mohli uvedomiť, že súdna moc v štáte sú sudcovia, sú prokurátori, sú notári, sú exekútori. A aj keď nie je to
verejné postavenie pod ochranou štátu, ale advokáti majú svoje postavenie v rámci justičného systému. My nie sme politici. To, že verejne vystupujeme a verejne sa musíme často vyjadrovať, neznamená, že sme politici. A pri všetkej úcte a rešpekte k mnohým politikom, politik nepotrebuje žiadne vzdelanie. Kdežto sudca, advokát a všetky tieto profesie, to je kurník ťažká cesta, kým sa ňou človek stane, a odborná cesta. Takže láskavo si nás neplete s politikmi, my nie sme politici. Faktická poznámka Ajše Pružinec, potom Peter Bebej. Ďakujem pekne. Ďakujem Martinovi Bezákovi, ako to krásne zhrnul aj v rozprávkovom duchu, aj v reálnom duchu. Ja by som v súvislosti s tým, čo povedal Martin Bezák, iba doplnila a poukázala na stanovisko číslo 7, je to pre novinárov, Poradnej rady európskych sudcov, ktorí 23. až 25. novembra 2005 prijali stanovisko, v ktorom v bode 55, keby si to chceli vyhľadať, uviedli, citujem, ak je sudca alebo súd atakovaný zo strany médií alebo zo strany politikov alebo iných spoločenských aktérov cez médiá pre dôvody, ktoré sa týkajú výkonu spravodlivosti, CCJ má za to, že s ohľadom na povinnosť justičnej zdržanlivosti dotknutý sudca by sa mal vyhnúť reakcii takou istou cestou. Majúc na pamäti fakt, že súdy môžu napraviť chybné informácie rozšírené v tlači, CCJ verí, že by bolo vhodné, aby národní sudcovia využívali podporu osôb alebo orgánov, to jest najvyšších súdnych rád alebo sudcovských asociácií, spôsobilých a pripravených vo vhodných prípadoch odpovedať promptne a efektívne na takéto ataky. A myslím si, že toto je práve našou úlohou. Ďakujem. Ďakujem. Peter Bebej, potom Peter Šámko. Ďakujem, ja poviem len pár vied. Z toho, čo vlastne bolo povedané, a opakujeme to tu stále, každý má povinnosť rešpektovať súdne rozhodnutie, o to viac, ak je toto rozhodnutie vykonateľné, čiže v takom prípade je povinný sa mu podriadiť. A tu máme neodkladné opatrenie, ktoré vlastne ešte nie je pravoplatné, ale je už vykonateľné. Každý, kto vlastne vystupuje vo vzťahu k verejnosti aj z titulu profesie alebo z iného dôvodu, by mal vedieť plniť vášne a teda najmä ten, kto môže ovplyvniť verejnosť a používať pritom primeraný slovník. Vo vzťahu k danému rozhodnutiu je zrejme, že je to rozhodnutie vydané na dobu určitú, do skončenia trestného stíhania, aj keď ja si kladiem otázku, ktorého trestného stíhania, a ak je vedených viacero trestných stíhaní, tak ktorého z nich konkrétneho. K samotnému rozhodnutiu poviem, nejdem do jeho obsahovej stránky. Je to ešte nepravoplatné rozhodnutie, ak bude podané odvolanie, je tam odvolací súd, ktorý sa s tým vysporiada, a ja mám vo svojom vnútri nejaké otázky a verím, že tie otázky budú zodpovedané. Čo mi ako z formálnej stránky, používa sa tam pojem navrhovateľ odporca, ktoré sa už v civilno-sporovom poriadku nepoužívajú. Tiež mi tam chýba vo výroku, a to je poviem len ako fakt, postup podľa paragrafu 337. Totiž to je to neodkladné opatrenie, ktoré má, by som povedal, rozhodnutia vo veci samej, kde súd navrhovateľovi, rozumej žalobcovi, neuložil povinnosť určenej lehote podať žalobu s určitým obsahom. Ale ak súd tak postupuje, tak musí vo výroku, keď takúto povinnosť neukladá, čo je diskrečná právomoc súdu, či sa rozhodne tak postupovať alebo nie, ak tak nepostupuje, tak je povinný poučiť odporcu, akým spôsobom sa môže brániť, bez toho, že by mu to určil lehotu v inom konaní. A tu ten výrok nevidím. Takže ja nejdem do kritiky, len uvádzam, že niečo mi v tom rozhodnutí, čo zákon predpokladá, chýba. Teda konkrétne postup podľa paragrafu 337, môžem to aj ocitovať. Ak sú nariadenia... Nemyslím si, že akože nie sme odvolací súd. Takže, pardon. Vôbec nejde o obsah rozhodnutia. Podstata moja je taká, nikdy nie je na mieste dopúšťať sa akýchkoľvek osobných invektív voči sudcovi, ktorý vydal dané rozhodnutie.
môžeme toto rozhodnutie podrobiť kritike, ktorá musí byť primeraná svojim obsahom a aj použitým slovníkom. Ďakujem. Ďakujem. Skúsme sa sústrediť na to, čo je predmetom tohto bodu, a to je mediálne útoky na sudkyňu Vieru Hadrbulcovú. Ja som na začiatku povedala, že aj preto som dala to tlačové vyhlásenie také, aké som dala, že som nešla do obsahu toho rozhodnutia. Nie sme my odvolacím orgánom. Odvolacím súdom je Justičný palác, ten bude rozhodovať o tom, čo tam chýba, čo tam nechýba, či je to správne alebo nesprávne rozhodnutie. A ani ma nezaujíma obsah toho rozhodnutia. Keby bolo celé zle, bolo by v rozpore, čo to máte, CSP či CMP, či niečo také, na to je odvolací súd, nie novinári, ktorí ho môžu kritizovať. Ale ja sa nebudem vyjadrovať k tomu obsahu a toto nebola kritika. Faktická poznámka k Peťovi Bebejovi. Ajše Prúženec, potom do rozpravy. Peter Šámko, Marian Fečík, Adrián Kuzek. To je hrozné, tak ja sa prihlásim, lebo chcem reagovať na doktora Bebeja a predsednička súdnej rady povie všetko, čo som chcela povedať. Takže len v krátkosti chcela som len povedať, že nie sme odvolačka, aby sme to hodnotili, a len k tomu, ako si povedal navrhovateľ, odporca, v prípade, ak je podaný návrh na nariadenie neodkladného opatrenia bez žaloby, pred začatím konania vo veci samej sa používa naďalej aj v Bratislave navrhovateľ a odporca, a keď je žaloba, sa používa žalobca a žalovaný. Len toľko. Dobre, Peter Šámko, Marian Fečík, Adrián Kuzek. No, ja začnem možno prekvapivo, pochválim pána bývalého predsedu súdnej rady, pána Mazáka. Ten sa tiež včera to bolo, tuším, na stránke, alebo na webe denníka N vyjadroval k tomuto rozhodnutiu. Nesúhlasil s ním, kritizoval ho, tu sme pri tom obsahu a v podstate veľmi pekne ukázal šéfredaktorovi denníka N, ako má vyzerať kritika rozhodnutia prípustná. Presne tak, jak to on napísal, to, čo tu aj doktor Bebej hovoril, že čo mu vadí na tom rozhodnutí vo výroku, čo mu vadí v argumentácii a tak ďalej. Takto by naozaj mala vyzerať tá kritika a nie len od neho, ale možno aj od novinárov, že kľudne, keby takto oni kritizovali to rozhodnutie, tak je to absolútne v poriadku. Ja nie raz som kritizoval tiež súdne rozhodnutia a nie len slovenské a tiež som sa snažil držať toho, čo sa mi nepáči na tom výroku, na odôvodnení a tak ďalej. To je tá kritika podľa mňa prípustná a keď si porovnáte článok doktora Mazáka a potom články tie novinárske, tam je jasne vidieť, že kde hovoríte o rozhodnutí a kde o argumentácii, o výroku a kde hovoríte o sudkyni. Že tam teda koho zaujíma rozhodnutie a koho vlastne zaujíma sudkyňa. Takže nemusím hovoriť aj o tom obsahu toho rozhodnutia, lebo ukázal to ten článok pána Mazáka v tom denníku N, že ako by sa asi malo kritizovať a čo je podľa mňa prípustné a tak by to malo byť. Pokiaľ ide o článok pána šéfredaktora denníka N, tak mňa tam zaujali tie niektoré veci také, že v tom článku je, že my budeme chrániť pravdu a spravodlivosť a potom v obsahu toho článku je: sudkyňa chce zavrieť denníku N ústa. Nemôžu nám zakázať, aby sme o ňom písali. Novinári klamú. Sudkyňa chráni bombica. Sudkyňa stratila súdnosť a chráni násilníka. Jak som to prečítal, tak som si hovoril, musím sa rýchlo dostať k tomu rozhodnutiu tej sudkyne, lebo to proste asi zakázala, im asi cenzúru zaviedla, alebo niečo som si myslel, keď som to sám čítal. A potom, keď som videl to rozhodnutie, tak tam v tom výroku v podstate sú 3 veci, alebo 3 slova zakázané. To znamená, nikto denníku nebráni, aby naďalej písali o pánovi Bombicovi, nikto im nebráni, aby písali negatívne o ňom, nikto im nebráni, aby ho kritizovali, aby akékoľvek kauzy, ak má, aby o nich písali, venovali sa im investigatívne alebo komentárovo. Nič v tom výroku rozhodnutia súdu som také nevidel. A toto mne vadí, že ak pán šéfredaktor píše v nadpise, že oni idú chrániť pravdu, tak tým, že chcú zavrieť denníku N ústa a chcú nám zakázať, aby sme písali, tak to proste pravda nie je. Toto rozhodnutie nerobí. Nerobí to vo výroku, nerobí to v odôvodnení, nerobí to nikde. To rozhodnutie absolútne nezakázalo
denníku N venovať sa pánovi Bombicovi a aj negatívne, kriticky, ešte raz to zdôrazním. Takže to pravda podľa mňa nie je. To bolo to hecovanie, v čom ja vidím, čo ešte aj mňa prinútilo, aby som si vyhľadal alebo nejakým spôsobom sa dostal k tomu rozhodnutiu, že teda čo sa to tam udialo v tom rozhodnutí, že je z toho taký povyk, ale proste tam nič nie je. Tam len 3 slova v podstate sú, alebo 3 označenia, ak by som to nazval, a ostatné voľný štýl, ďalej ten denník N môže naďalej fungovať a ja si myslím, že oni dokážu písať články aj kritické, aj negatívne, aj neviem aké, aj bez tých 3 slov, tých označení. Takže ešte raz, toto mne vadilo, toto pravda podľa mňa nie je, lebo to nie je v tom rozhodnutí a to v podstate je do určitej miery z môjho pohľadu chyba toho šéfredaktora, že písal ten článok tak, že tam uvádzal veci, ktoré nevyplývajú z toho rozhodnutia. Nedal ho tam celé, že tu máte, prečítajte si výrok a sami posúďte, že či nám niekto zakazuje písať, či nemôžeme sa kriticky. To tam proste nebolo. A v tomto sa mi to zdá zavádzajúci ten článok, alebo taký článok, že hecuje tých ľudí, lebo v podstate uvádza tam niečo, čo nie je v tom rozhodnutí a čo tam ani nikdy nebolo a čo tam ani ten novinár nemôže vidieť. Ak ja vám zakážem používať slovo fašista, znamená to, že nemôžete písať o ňom? Alebo že chránite niekoho? Ako môžete chrániť násilníka, ako to on píše, a nie jeho obete tým, že zakážete používať 3 slova? Absolútne nechápem tú konštrukciu. Proste, tretíkrát to poviem, denník N môže každý deň zrovnať pána Bombica so zemou, lebo mu to nikto nezakázal. Takže ešte jedna vec, keď som spomínal pána Mazáka, ani on nehovorí v tom svojom článku, kde kritizuje to rozhodnutie o tom, že by niekto zakazoval niečo denníku N, že by nemohli písať kriticky alebo nejakým akýmkoľvek spôsobom o pánovi Bombicovi. To znamená, je jasné, kto reprodukuje alebo interpretuje to rozhodnutie správne a kto nesprávne. Druhá vec, ak sa takto reprodukuje rozhodnutie, že vy píšete, čo tam nie je, a v podstate, ja som to vypísal, 4-krát tam bolo to, že chcú nám zavrieť ústa a zakázať nám písať a chrániť násilníka. Stále dookola opakujete to, čo nie je v tom rozhodnutí. A to je podľa mňa nebezpečné. A keď to spojíte s tým označením fašista, tak je to podľa mňa do určitej miery už taký apel na odvolací orgán, na krajský súd. Ak nechcete byť aj vy označení za fašistov, tak dobre čítajte, čo tu hovoríme, lebo proste by to tak mohlo nakoniec skončiť. Takže ešte raz, ja som za to, aby sa kritizovali rozhodnutia súdov, však v odbornej diskusii my to máme bežne, navzájom si kritizujeme rozhodnutia, novinári kritizujú kdokoľvek a keď sú aj novinári účastníci konania, aj tak im nie je možné zabrániť v tom alebo zakázať, aby mohli kritizovať rozhodnutia, ktoré sú proti ním. Je normálne, že využijú to, že sú v podstate noviny, ale mali by to podávať takým spôsobom, aby nedeformovali to rozhodnutie, aby v podstate neklamali o tom rozhodnutí, aby nepodsúvali pod to rozhodnutie niečo, čo tam nie je. No a z môjho pohľadu práve preto by sa mala súdna rada tomu venovať, že tu jednoznačne ten článok navodzuje dojem cenzúry, alebo pomaly už vypnutia denníka N z absolútneho zákazu a vôbec to ten súd neurobil. Takže tak, ďakujem. Ďakujem pekne. No teraz sa sústreďte, lebo toto asi už neviem, či sa mi podarí ešte niekedy povedať. Pánovi Mazákovi sa podarila vecná kritika. Je to tvrdá kritika. Ja som ho v minulosti veľmi, aj som reagovala na jeho útoky voči sudcom, aj vo vzťahu k rozhodovacej činnosti, ale toto zostalo v rámci hracej plochy z vnútornej strany mantinelu, aby sa vedelo, že nemám osobne voči nemu nič a uznám, keď sa mu niečo podarí. Faktická poznámka k Peťovi Šamkovi, Martin Bezák, potom Ajše Prušinec a potom do rozpravy Marian Fečík, Adrián Kusek. Ďakujem, pani predsednička, za slovo. Ja len k kolegovi Petrovi Šamkovi. Ty si uviedol, že absolútne nechápeš tú konštrukciu pána Kostolného. Ja k tomu len, že on ti to určite niekto v denníku N alebo v týždenníku Týždeň vysvetlí, lebo zrejme nevieš čítať s porozumením tieto ich názory, takže bude ti to určite v najbližšej dobe vysvetlené. Ďakujem. Ešte prepáčte.
Opäť, pani podpredsednička, skočím tebe do poradia. Nie, nepoviem to, len aby aj verejnosť počula. Pán Kostolný včera večer 19.35 poslal také stanovisko a povedal, že teda, aby som ho prečítala. Keďže ja 19.35 maily prijímam večer, poslala som ho okamžite po prečítaní všetkým členom súdnej rady. To stanovisko máte, oboznámili ste sa s ním. A len upriamujem pozornosť, že je to výcud toho článku, ktorý máte súčasťou, čiže nie je to nejaké vyhlásenie, ktoré by bolo ešte niečo navyše, je to v tých článkoch. Teraz Ajše Prúžinec a potom do rozpravy Marian Fečík, Adrián Kucek. Ďakujem, ja rýchlo na Peťa. Ja chápem, že ty, Peťo, nerozumieš tomu, ako môžu napísať taký článok o tom, že sa nám súd snaží zavrieť ústa a tak ďalej. Vieš, lebo ty si sudca a ty nemáš potrebu manipulovať verejnú mienku. Ale keby si napísal článok objektívne tak, že bolo vydané voči nám neodkladné opatrenie, ktorým nám bola uložená povinnosť držať sa označovať pána Bombica slovom antisemita, fašista a extrémista, no tak to potom ten článok si nikto neprečíta. Ale keď napíšeš to, čo napísali oni, tak hneď to má zvýšenú sledovanosť a hlavne teda čitateľnosť. Čo sa týka toho, že zavrieť ústa, mne to teda analogicky pripomenulo vyjadrenia pána poslanca Baránika, ktorý, vážené médiá, doposiaľ mi nezaplatil ani korunu a ani sa mi neospravedlnil, napriek tomu, že má právoplatný a vykonateľný rozsudok rok a 4 mesiace, aby ste vedeli. Pán Baraník, potom ako mňa označil za najskorumpovanejšiu, najväčšiu prieťahárku, členku justičnej mafie, neviem ešte čo všetko, toto bola dôležitá veta, je zverstvo, ako rozhodujem, pretože rozhodujem tak, ako oni nechcú. No, tak tento pán Baraník presne toto rozprával, že moja žaloba na ochranu mojej osobnosti, ktorá voči nemu smerovala, s výškou nemajetkovej újmy v pôvodnom konaní 200 000 korún, vlastne jeho má zastrašiť všetkých členov zákonodárneho zboru, aby nikdy nemohli už nič kritické povedať na ktoréhokoľvek predstaviteľa justície. Kritika a hrubé osočenie a podozrenie mňa z trestnej nejakej činnosti je snáď veľký rozdiel, ktorý my si tu vysvetľovať nemusíme. Ďakujem. Stihla som? Áno, skoro presne. Ešte máš 9 sekúnd. Marian Fečík. Ďakujem. Pretože mi to pripomenulo znenie sociálnej encykliky svätého otca Františka Fratelli Tutti, všetci bratia zo 4. októbra 2020. Ja teda nedisponujem tým darom viery a napriek tomu, alebo práve preto by som si dovolil na tomto mieste nezdržiavať, ale odcitovať 4 vety. Prvá, prevláda zvyk, že protivníka rýchlo zdiskreditujeme a počastujeme ponižujúcimi nádavkami, namiesto toho, aby sme čelili otvorenému a rešpektujúcemu dialógu, v ktorom by sme sa usilovali hľadať syntézu, ktorá nás posúva ďalej. Najhoršie je, že tento jazyk, obvyklý v mediálnom kontexte politickej kampane, tak zovšeobecnel, že ho denne používajú všetci. Debata je často zmanipulovaná čiastkovými záujmami mocných, ktorí zákerným spôsobom ohýbajú verejnú mienku vo svoj prospech. Nemám na mysli len vládu, ktorá je práve pri moci, pretože takáto manipulatívna moc môže byť ekonomická, politická, mediálna, náboženská alebo akéhokoľvek druhu. Ja si myslím, že toto sú slová niekoho, kto používa všeobecnú autoritu a ktoré do tohto kontextu proste zapadajú. Ďakujem. Ďakujem pekne, Adrián Kucek. V konkrétnom médiu sa zrazu sústredili na verdikt, ktorý sa priamo dotkol tohto denníka.
Žiada sa pripomenúť, že sa ocitli v pozícii, ktorá je bežná pre tisíce občanov našej krajiny, povinných rešpektovať súdne rozhodnutie bez ohľadu na to, že s ním nie sú spokojní. Ale systém spravodlivosti nemožno meniť článkami v novinách ani sociálnymi statusmi mediálne známych osôb bez ohľadu na to, aké ctnostné sú ich úmysly. Spravodlivosť totiž nepozná prívlastky, nie je dobrá ani zlá a už vôbec neselektívna. Za každým rozhodnutím ja osobne je človek a preto, že aj sudca je len človek z mäsa a kostí povolaný vykonávať spravodlivosť a podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia odbornosti a poznatkov rozpoznávať v merite zákonnosť, má právo byť aj omylný. Na to slúži systém opravných prostriedkov, riadnych, ale aj mimoriadnych, na podklade ktorých vykonávajú nadriadené orgány súdny prieskum napadnutých rozhodnutí. Netvrdím, že je to práve tento prípad, ale kritika súdnych rozhodnutí má vždy svoje limity, tak z pohľadu formy, ako aj obsahu prednášanej kritiky. Slobodné médiá sú nepochybne základným pilierom demokracie, vedomé si svojej ťaživej zodpovednosti, ale súčasne aj obrovského vplyvu na verejnosť. Z uvedeného dôvodu som presvedčený, že primeraná zdržanlivosť prezentovania kritického postoja a príkladné rešpektovanie súdneho rozhodnutia osobitne dotknutého sudcu alebo sudkyne je na mieste najmä v prípadoch, ak práve médium je stranou konania, v ktorom bolo vydané napadnuté rozhodnutie. V opačnom prípade vysielame signál verejnosti, že každé súdne rozhodnutie môže byť zo svojej podstaty nesprávne, nakoľko vždy existuje strana konania, ktorá s rozhodnutím nie je spokojná. Následky môžu byť rôzne, nevylučujúc neakceptovateľné ohrozenie sudcu alebo sudkyne. Akceptovaním neprípustnej kritiky súdneho rozhodnutia vytvárame priestor pre rôzne ciele, napríklad dosiahnuť zmenu rozhodnutia v prospech neúspešnej strany konania. Pokiaľ by sme chceli nepriamo, neprípustne ovplyvňovať rozhodnutie odvolacieho súdu, asi by sme to nerobili inak. Ďakujem. Ďakujem. Peter Šamko, faktická k Adrianovi Kucekovi. Ja ešte by som len chcel dodať, že ja často tie články, keď vidím, ktoré sú o súdnych rozhodnutiach, a keď tam vidím meno a priezvisko súdcu, tak hneď si hovorím, že to nebude o kritike súdneho rozhodnutia, ale to bude o nenávidení niekoho. Keď chcete kritizovať súdne rozhodnutie, nemusíte uvádzať meno súdcu, na čo? Ani priezvisko, uvádzate protiargumentáciu, v žiadnom prípade to meno tam nehrá úlohu, lebo je jedno, kto to videl. Keď chcete, aby bolo koho nenávidieť, tak dáte presne to priezvisko, a takmer žiadne argumenty, a k tomu ešte dáte niečo, čo v tom rozhodnutí nie je, a je to vybavené. No. Takže toto asi by tiež mohlo byť, že áno, ideme kritizovať, ale zameriame sa práve na rozhodnutie, nie na osobu, na argumenty, protiargumenty a z toho niečo možno vyplujeme zaujímavé. Ďakujem. Ďakujem. Do rozpravy už nikto nie je prihlásený, takže ukončujem rozpravu a dovolím si upriamiť vašu pozornosť na to, čo ste dostali teraz pred seba. Je to návrh, ja som tam zámerne napísala rukou návrh. Je tam voči osobe sudkyni, má byť, nie sudcu, tam hneď druhý riadok, to je len, jak som to rýchlo písala, tak po mne si to všimol doktor Kucek. Prejdite si to očami. Ak tam máte zásadné zmeny, návrhy, tak prerušíme na 10 minút. Ja som vychádzala, priznám sa, nebudem sa tváriť, je to ľahko zistiteľné. Vychádzala som z uznesenia, ktoré sme prijímali pri Marekovi Filovi. Len som to updatela na danú situáciu. Nespomíname tam médiá, je tam všeobecne, verejne vyzýva k primeranej zdržanlivosti. Ak chcete doplniť médiá, vyhlasujem teda, vidím, že tuto niektorí áno, takže je 15-minútovú prestávku, tak poprosím 15-20, dobre, ale poprosím 15-20. Rozprava bola ukončená, prestávka bola vyhlásená za účelom prípravy návrhu uznesenia, ktoré si dovolím teraz prečítať. Súdna rada Slovenskej republiky ako ústavný orgán sudcovskej legitimity dôrazne odmieta mediálne útoky voči osobe sudkyne Viery Hadrbulcovej, ako aj voči ktorémukoľvek sudcovi pre jeho rozhodovaciu činnosť. Každý útok na konkrétneho sudcu ako predstaviteľa jednej z troch mocí v štáte je útokom na celú justíciu a veľmi nebezpečným javom, spôsobilým vážne ohroziť nezávislosť justície a zároveň môže byť priamym ohrozením života sudcov a ich rodín.
Súdna rada Slovenskej republiky verejne vyzýva predovšetkým médiá k primeranej zdržanlivosti, v rámci ktorej je prípustná odborná a vecná kritika rozhodnutí súdov, ale v žiadnom prípade nie je prípustné také konanie, ktoré je spôsobilé ohrozovať osoby sudcov a ich blízkych. Hlasujme prosím teraz. Máme technickú chybu, takže zrušíme hlasovanie a ešte raz poprosím o opravu. Skúste si vybrať kartičku a znovu. Tým, ktorým to bliká, mne to funguje. Takže ešte raz hlasujme prosím teraz. Ďakujem. Hlasovalo všetkých 15 prítomných členov Súdnej rady Slovenskej republiky. Za hlasovalo 15, proti nebol nikto, nezdržal sa nikto. Uznesenie bolo prijaté. Ďakujem za účasť. Končím posledné zasadnutie Súdnej rady v roku 2024. Zvládli sme to podľa mňa s odsťou, každý jeden bod a teším sa na ďalšiu spoluprácu v roku